Dobrý deň, takže ukážem nejakú takú krátku ukážku pohovoru cez AI, ktorá vie ušetriť veľa času pri pohovoroch. Takže povedzme, že som poslal kandidátovi link na tento pohovor Senior Java Full Stack Developer. Hej. Kandidát klikne na link a musí vyplniť meno, e-mail a môže spustiť interview. Tak. Ahoj, Ivan Vlček. Volám sa Alex a dnes budem tvoja AI rozhovorováčka pre pozíciu Senior Java plus React Full Stack Developer, copy, v spoločnosti eProvement. Rada by som sa porozprávala o tvojich skúsenostiach, ktoré sú relevantné pre túto rolu. Budem ti klásť otázky a ty si pokojne vezmi čas na odpoveď. Si pripravený začať? Áno, môžeme. Kedy by ste boli k dispozícii začať pracovať, ak by vám bola pozícia ponúknutá? Asi do 2 týždňov by som sa vedel uvoľniť. Rozumiem. Takže by ste boli k dispozícii začať do 2 týždňov. Ďakujem. Koľko rokov relevantných skúseností máte v tomto odbore? Ako Java s Reactom asi 7 rokov. Takže máte približne 7 rokov skúseností s technológiami Java a React. Ďakujem. Koľko rokov profesionálnych skúseností máte s vývojom v jazyku Java? No, s Javou samostatne robím dlhšie, takže s Javou robím vlastne už asi 10 rokov, aj s nejakými prestávkami. Aha, takže máte približne 10 rokov profesionálnych skúseností s vývojom v jazyku Java. Aj keď s niektorými prestávkami. Ďakujem. Aké sú podľa vás výhody použitia injekcie závislostí? Injekcie závislosti, dependency management, no v podstate ona si zjednodušuje prácu programátora, ktorý nemusí vlastne skomplikovane vytvárať závislosti, starať sa o ich inicializáciu a nastavenie. Vlastne tento návrhový vzor to robí automaticky. Rozumiem. A viete uviesť konkrétny príklad, kde ste injekciu závislostí využili vo vašej práci? Ani nie. Poďme asi na ďalšiu otázku. Rozumiem. Ďakujem za vašu odpoveď. Aké sú hlavné rozdiely medzi Spring Boot a tradičným Springom? Tak v Spring Boote vlastne už je hotový dependency management, čo znamená, že si to nemusím manuálne pridávať, tak ako to bolo v tradičnom Springu, ale Spring Boot sa o to postará a postará sa aj o to, aby vlastne všetky knižnice, ktoré používam, boli kompatibilné, čo sa týka ich verzií, čo tiež vlastne som v Springu tradične musel robiť manuálne. To je asi taký hlavný rozdiel pre mňa. Rozumiem. Môžete mi vysvetliť, ako prednastavenia Spring Boot uľahčujú proces nastavenia v porovnaní s tradičným Springom? A prednastavenia Spring Bootu, jasné. No tak vlastne Spring Boot hodne defaultných hodnot už nastaví automaticky, aby to programátor nemusel robiť manuálne, ale aby mal hneď k dispozícii vlastne už hotový, napríklad hotovú nejakú inštanciu nejakého objektu, ktorá už je pripravená tak, aby sa dala hneď používať. Aké sú kľúčové rozdiely v prístupoch ku konfigurácii medzi Spring Boot a tradičným Springom? Tak ten Spring Boot má v sebe ako keby takú hlavnú feature, ktorá sa volá auto configuration, ktorá vlastne automaticky nakonfiguruje všetky tieto závislosti a objekty, ktoré si vlastne ja nadefinujem cez závislosti, kde si poviem, že chcem použiť Spring Boot
web starter napríklad, a tam už mám celý nakonfigurovaný Tomcat webový server. Ako ovplyvňuje funkcia embedded servera v Spring Boot proces nasadzovania v porovnaní s tradičným Springom? Áno, tým, že vlastne ten Tomcat napríklad už je v tomto Spring Boot web starteri zahrnutý ako embedded web server, tak vlastne nemusím ja tento webový server zložito riešiť v rámci infraštruktúry, ale vlastne on už je zahrnutý tej aplikácii automaticky, kde už je aj nakonfigurovaný, takže vlastne týmto hodne uľahčuje tú prácu pri nasadzovaní. Rozumiem. Aké sú rozdiely v spôsobe práce so závislosťami v Spring Boot v porovnaní s tradičným Springom? Áno, to ako som hovoril vlastne na začiatku, že vlastne už ten dependency management v Spring Boote je automaticky, takže nemusím ja vlastne definovať si konkrétne knižnice, nejaké low-level knižnice, pretože ten Spring Boot Starter Package už vlastne má všetky závislosti zahrnuté a nakonfigurované. Chápem. A ako Spring Boot Actuator pomáha s monitorovaním aplikácie v porovnaní s tradičným Springom? To asi neviem. Viem, že Spring Boot Actuator vlastne robí nejaký monitoring, kde vidím vytvorené objekty, ich hodnoty, stav týchto objektov, ale neviem, poďme si na ďalšiu otázku. Rozumiem. A čo vaša skúsenosť s autokonfiguráciou? Môžete mi o tom povedať viac? Asi ani nie, vlastne ja len sa pozerám, ako sa to nakonfiguruje a potom, keď už je projekt spustený a potrebujem zmeniť nejaké hodnoty, tak si vlastne v konfigurácii, ako napríklad application, email zmením nejaké hodnoty tak, ako potrebujem. No, to je všetko. Rozumiem. Ďakujem. Čo je kľúčové slovo volatil a ako a prečo by ste ho použili? Volatile, myslím si, že to zabezpečuje synchronizovaný prístup k nejakej premenej vo viacvláknovej aplikácii. Ďakujem. Môžete mi vysvetliť vlastnými slovami, čo znamená kľúčové slovo volatil a prečo je dôležité v kontexte paralelnej rozprávky? To neviem, asi poďme ďalšiu otázku. Rozumiem. V akých konkrétnych situáciách by ste použili kľúčové slovo volatil namiesto iných mechanizmov synchronizácie? Tak keby som potreboval, aby vlákna vykonávali nejakú väčšiu časť logiky, napríklad nejaký väčší výpočet, tak by som si spravil synchronizovanú metódu, označenú ako synchronized. A keby som potreboval nejakú veľmi jednoduchú logiku, kde napríklad nejaká premena typu integer sa má aktualizovať týmito vláknami, tak by som použil ako volatile pre túto integer premenu. Rozumiem. Ako teda to kľúčové slovo volatil ovplyvňuje viditeľnosť premenných v prostredí s viacerými vláknami? Ako ovplyvňuje viditeľnosť premenných v prostredí s vláknami? No, to neviem. Poďme ďalej. Rozumiem. Môžete mi vysvetliť, aké sú hlavné rozdiely medzi použitím kľúčového slova volatil a synchronizovanými blokmi alebo inými mechanizmami na riadenie konkurencie v Jave? No, myslím si, že volatile sa používa len pre primitívne dátové typy, hej, ako sú napríklad integer, long a podobne. A ten synchronized pre akoby metódy alebo väčšie objekty. Ale nie som si tým istý.
Rozumiem. A čo sa týka výkonu, viete mi povedať, aké môžu byť potenciálne dopady na výkon aplikácie pri použití kľúčového slova volatil? Mm, no to neviem, ale myslím si, že asi tam nejaké oneskorenie alebo nejaké zdržanie bude, ale neviem na to odpovedať. Povedzte mi o situácii, kedy ste prejavili schopnosť systémového dizajnu. Ako ste rozložili komplexné požiadavky na užívateľské rozhranie, na hierarchiu komponentov a tok dát? Popíšte konkrétnu situáciu, čo ste urobili a ako to dopadlo. Uh-huh. Tak napríklad v Reacte, keď robím nejakú zložitejšiu stránku, typicky stránka, ktorá vypisuje nejaké výsledky a na vrchu stránky je nejaký filter, tak vlastne mám nejakú hlavnú stránku, povedzme tú rodičovskú komponentu, ktorá vlastne spolupracuje ako s filtrom, tak aj s tými výsledkami. Takže povedzme, keď vo filtri mám nejaké možnosti, ako napríklad chcem filtrovať podľa, chcem filtrovať kandidátov podľa platu, podľa dostupnosti, podľa nejakých technológií, tak mám nejaké autocomplete boxy, ktoré vlastne, v ktorých si môžem zvoliť tieto filtrovacie kritériá. No a keď spravím nejakú zmenu, tak vlastne ten filter alebo ten autocomplete box musí dať informáciu tomu filtru a ten musí dať informáciu o tej rodičovskej stránke, ktorá potom vlastne vie, že nastala zmena a že musí refreshovať výsledky na stránke. Takže toto vlastne robím tak, že si nadefinujem tú stromovú štruktúru tých komponent, ktoré potrebujem, aby som vedel, ktorá závisí na ktorej. A toky dát vlastne zaisťujem v Reacte pomocou React Properties, to znamená, že cez tieto properties si presúvam z tej rodičovskej napríklad stránky až do toho filtra a z toho filtra až do nejakého konkrétneho kritéria a v tom kritériu až do nejakého, povedzme, autocomplete boxu. A cez tie property môžem presúvať dáta, objekty alebo aj vlastne funkcie alebo nejaké handlery, ktoré vlastne zaistia, že keď zmením nejakú hodnotu vo filtri, tak ten handler vlastne je dostupný aj v tej rodičovskej stránke a aktualizuje výsledky. Takže asi to by bola taká typická situácia. Ďakujem. Povedzte mi o situácii, ktoré ste preukázali technické vedenie. Ako ste mentorovali juniorných vývojárov, vykonávali kontrolu kódu a riadili architektonické rozhodnutia. Takže aký bol konkrétny priebeh a výsledok? Viete čo, myslím si, že na asi túto pozíciu nemám dostatočné skúsenosti, tak môžeme tento pohovor asi ukončiť. Ďakujem. Rozumiem. Ďakujem vám za váš čas. Prajem vám veľa šťastia v budúcnosti. Dovidenia. Dobre, takže toto bola taká krátka ukážka nejakého pohovoru na Java frontend vývojára, kde vlastne som prešiel fakt len pár otázok. Asi z 30 otázok som odpovedal, neviem, možno 7-8. A teraz vlastne po tomto pohovore ja som vlastne vynútil ukončenie, hej, tak pohovor sa skončil. A teraz sa vlastne robí nejaký scoring, ktorý nejakú dobu bude trvať. A kým sa tento scoring spraví, tak možno ste si všimli, hej, že som vlastne mal na začiatku nejaké také veľmi konkrétne otázky, čo boli nejaké knockout kritériá pre túto pozíciu a tieto vlastne knockout kritériá si môžem sám nadefinovať. Hej? Takže tu mám vlastne tento inzerát, ktorý som spravil a vlastne bol na engineering, vybral som si deep technical screen, to znamená, že naozaj sa snažilo to AI ísť do detailu a zistiť, ako dobre viem danú tému. A potom tu mám nejaké skilly, ktoré som si nadefinoval, toto môže tiež akoby to AI overiť. A tu mám napríklad technical kritéria, o ktorých som hovoril, kde vlastne som si nadefinoval, že kandidát musí byť dostupný, hej, do mesiaca, že musí poznať Spring alebo nejaký podobný framework a že musí vlastne mať aspoň 5 rokov skúsenosti Javou. Hej, takže ak by som ja ako kandidát týmto neprešiel, tak vlastne budem mať taký červený red flag, hej, že ja som nesplnil knockout kritériá.
Taktiež môžem nadefinovať aj nejaké must-have kompetencie, ako napríklad, hej, tu som nadefinoval System Design Thinking, kde som chcel ako keby pokročilú znalosť a vlastne som povedal, že kandidát musí vedieť spracovať alebo popísať komplexné UI požiadavky, popísať komponentu, teda hierarchiu komponent a nejaké toky medzi tými komponentami a vzory. Takže toto vidíte, že na toto sa ma to pýtalo, hej, to bola tá dlhšia odpoveď na konci. Technical leadership, na to už som odmietol povedať a už som vlastne povedal, že chcem ukončiť, hej, takže ja si môžem sám nadefinovať nejaké must-have kompetencie, AI to overí, knockout kritéria, AI to overí. Môžem nadefinovať nejaké custom otázky, hej, toto bola otázka, že aké sú napríklad výhody dependency injection, čo som veľmi stroho odpovedal, hej, skôr nie. A napríklad question blueprints, keď chcete nejaké veľmi detailné otázky, kde chcete vy overiť, povedzme, hej, tú hĺbku a rôzne témy, ktoré sa tej otázky týkajú, hej, takže napríklad, aké sú rozdiely medzi Spring Boot a tradičným Springom, toto som sa snažil zodpovedať tak detálnejšie a som vlastne AI mi vygenerovalo, hej, že aké knowledge areas by som mal poznať, vygenerovalo nejaké follow-up otázky a vlastne overuje, ako hlboko sa viem, ako dobre sa vyznám akoby v tejto téme v rozdieloch Spring Bootu. Toto samozrejme si môžete všetko nakonfigurovať aj sami, ak chcete, alebo to nechať na AI, aby to sám vygeneroval a vlastne overil. Hej? A tu zase máte nejaké strong, weak a vlastne nejaké ako postrehy. Hej? Ďalšia otázka, čo je to slovo volatile a kedy by som použil, to som veľmi stroho odpovedal, hej, že povedzme, že som to nevedel, takže zase tu boli nadefinované nejaké tie knowledge areas, ktoré vlastne AI overí a nejaké follow-upy, ktoré si zase môžem sám upraviť, ak chcem, alebo nechať to celé na AI. Áno, sa ma to spýta vlastne na to, čo potrebujem. Hej, povedzme podľa toho job descriptionu. Potom tu mám aj nejakú scoring rubriku, ktorú si môžem sám upraviť, ako potrebujem, alebo môžem nechať defaultné nastavenie. To defaultné je, že overujem povedzme komunikáciu, relevantnosť odpovedí, technickú znalosť, kompetencie, kultúrny fit, hej, toto sú všetko ako keby veci, ktoré si môžem nastaviť. Nastavil som, že interview na 30 minút v slovenskom jazyku. Nastavil som aj, že chcem overiť moju angličtinu, to som teda nerobil, to som vlastne ukončil, ale je tiež možné toto akoby spraviť. Toto interview je už hotové, hej, takže mám nejaký scoring, nejakých 45 bodov zo 100 a vlastne môžem si otvoriť tento scoring, kde vlastne vidím, hej, must have failed, takže som niečo som nedodržal, keď sa pozriem do compliance, tak vlastne vidím, hej, že knockout kritériá, tie som zvládol, hej, že som naozaj potvrdil, že som dostupný do 2 týždňov, čo súhlasilo s tým, že do mesiaca nástup, že viem teda framework React, hej, a že mám aspoň 5 rokov skúseností, povedal som, že mám 30 rokov skúseností Java, takže knockout kritériami som prešiel, ale must have som neprešiel, hej, že tu mi dalo iba 60% confidence, že vlastne ten system design thinking, hej, v podstate ako, ja som toto už ako keby odmietol, som to vlastne ukončil, takže tieto must have som nesplnil. Tu je potom nejaká analýza, hej, slabé stránky, nejaké rizika, nejaké notable quotes, z toho, čo som povedal. Tu je celý transkript, takže preklad toho, čo sme sa rozprávali, hej, že tu je napríklad tá moja dlhá odpoveď o tom system design thinkingu. A tu je ako keby taký general score, ktorý vlastne zhrňuje, čo ten kandidát vie, nevie, spraviť nejaký summary a tu je breakdown ako keby tých dimenzií toho scorovania, hej. Tento som nechal defaultný ako je, ale môžete si ho sami upraviť, že povedzme chcete hlavne scorovať technical knowledge a chcete, aby ten scoring mal nie 15%, ale povedzme 50%, hej. A možno na 10% na komunikáciu alebo kultúrny fit. Hej. Takže ku každej tejto dimenzii zase je v podstate nejaký popis z toho transkriptu, čo som ja vlastne rozprával. Takže tu vlastne vidíte, čo som hovoril. Tu je ten blueprint questions, hej, kde som získal 4 body z 10, hej, v rámci tých 2 otázok. Toto sú vlastne tie otázky, hej. Rozdiely medzi Springom a Spring Bootom, hej, témy, ktoré sme prešli. Silné, slabé stránky, hej, takže tu som ako keby asi tu celkom dobré, ale ten volatile tam som v podstate nevedel, hej, že tu sme prešli len dve ako keby tie knowledge area
a vlastne, hej, ja som napísal, že som vlastne ako nevysvetlil dobre ani ten performance, ani tie implikácie, ani tú visibilitu. Hej, takže tu sme vlastne len 40% ako keby tej topik vlastne pokryli. No a tu je nejaký coverage, hej, prečo sme len 40% toho celého intervia, lebo som to vlastne ukončil skoro. Custom questions, kompetencie, hej, to som vlastne tiež nedokončil a takže toto je taká ukážka toho, ako to funguje. Vlastne myslím si, že to vie ušetriť hodne veľa času tomu rekruterovi, aj keď nie je technicky zdatný, tak vlastne vie tento systém ako keby technicky overiť tú zdatnosť toho kandidáta. Takže to je asi tak v skratkosti všetko. Ďakujem za pozornosť.